Poznáš aj ty ten pocit, keď ideš v piatok večer do mesta, ale opiješ sa ako posledná 13-ročná instagramová influencerka? Pane Rafi. Ale ako by povedal Michael Average, v skutočnosti tam bol trošku hlbší význam. Let me get it started! Zdravíte obyčajný chalan z Refresheru Sliminko. Všetkým nech sa darí. Pozdravujem všetkých youtuberov vier s vami. Povedal som si, že keď už teda školím youtubovú scénu nejaký ten 5. rok, tým, že ako vydať poriadne trapové video, poriadnu dávku flexu, nech si každý piatok riadne vykodeinovaný. Aj tak veľa ľudí nedokáže stráviť môj trap life. Nikdy som sa nejako nechcel porovnávať s ostatnými youtubermi, slimači oči. Ja osobne content na YouTube nesledujem, pretože mi to prišlo takto nejaká kopa, proste ktorej nerozumiem. Je to ako keby mi niekto išiel vysvetľovať rozdiel medzi kebabom a gyrosom. I don't give a fuck, je to isté. A dneska si ideme pozrieť merch ostatných youtuberov. Dneska fashion doktor Sliminko sa ide pozrieť, že akú máme chorobu na československej scéne. Ideme ju vyliečiť. Bude to ale tvrdé, vakcínu budeme musieť podať injekčne. Čiže pre veľa ľudí, respektíve youtuberov a youtuberi to nie sú ani ľudia, však to sú nadpozemské stvorenia. Sledovať toto video nebude príjemné a bude ich píchať tak niečo zo spodu, keď budú sedieť a čekovať to. Takže ako by sme začali? Youtuberi, merchandise by YouTubers and celebrities. Narazili sme na stránku, kde celebrity predávajú svoj merch. Niekedy znásilňujú malé deti o peniaze, ktoré im dávajú rodičia. YouTubeži, merch market, e-shop s merchem YouTubežu. Ja sú takí YouTubeži, ja si tam chcem dať merch. OK, precítený off-white batoh. Jestli si tento batoh zakoupíš, tak s ním môžeš vyskočiť z letadla, pretože obsahuje padák. Třeba za minútu už môže byť vyprodáno. Okamžite to kupujem. Veľmi sa mi páči, že najskôr to na ten ruksak vytlačili a takto odfotili, že není to iba lacno prilepená grafika na tom. There's more! Fú, tieto teplaky sú precítené. Wow! XXL-ko berem 4. Dobrý materiál. To je všetko, čo vám poviem. Tu je myška a mačka. To keď spojíte takto nohy, tak tá mačka zožere tú myš. Súvisiace produkty. Táto mikina ti dodá parkour energy. Je tam aj kapuca, do ktorej sa môžeš zafejdiť, keď o polnoci hasluješ gramy na rohu. Silné, silné. A tu si môžem vybrať farbu. Wow! Strašne sa mi ľúbi, ako je to na každej tej mikine už vytlačené a proste čaká ten kus iba na teba, kým si ho ty dojdeš kúpiť. Není to také trápne, ako som to urobil ja, že som vytlačil dopredu trička, dopredu som musel do toho zainvestovať. A spravil som okolo toho event, kde tí ľudia došli, mali som ňou meet and greet, venoval som sa im, hrala tam hudba a bol to 1000-krát väčší zážitok, ako keď si skúpim nejaký s***ný merch youtubera. Bože, ja som taký trápny, že som do toho musel dať niečo viacej a že som si tak neuľahčil život, aby som zarobil na malých deťoch. A vieš, čo sa ti aj tak stane? Nikdy sa nezavďačíš všetkým. Potom tam dojde nejaký IRL streamer a jeho fanúšikovia ťa začnú nazývať namyslený kvôli tomu, že ty sa venuješ ľuďom, ktorí prišli niekam na nejaké miesto, lebo sú ochotní ťa podporiť tým, že si kúpia tvoj merch. Vtipné je, že keď som oznámil svoj merch, tak takéto stránky mi písali, či nechcem s nimi deal. Určite to zahrám na pohodlného, ako 90% scény a za to, aby som ja na to iba zarobil a 2 roky potom, čo s nimi rozviažem zmluvu, oni môžu používať ešte moje logo. Fuck that! A toto poznám tohto youtubera. Dlháček gang, shoutout, moje meno je Creeper10 aka Slimso aka ten, čo si ho pridal na Skype, keď si býval ešte na Dlháčoch a prišiel ti list do schránky, ktorý som ja ručne písal a potom si ma pridal na Skype a písali sme si a nevedel si, ako som našiel tvoju adresu. Karpio, vidím, že podporuješ vegetariánstvo, to je dobrá vec, to nemôžeme zazlievať. Super! To bolo v ktorom drope toto? Som Exot. Som. Fakt, Peťo, mali by sme dať kolabo. Merch Sliminko X Exploited, ale nebude to Exot, ale Flexot. Chcem vidieť hashtag Flexot v komentároch a... Určite to bude real thing. Spravíme baky, spravíme mikiny, spravíme trička, spravíme príbor, spravíme kuchynskú linku, spravíme rýchlolárnu kanvicu na kodeín. Sorry, bo jediné, čo necením je, že opäť je tam tá grafika iba tak pácnutá proste na tej mikine a je vidno, že to není vytlačené, ale chápem. Youtuberi majú ťažký život. Mal by som si spraviť Sliminko bábiku, aby mladé dievčatá už od útleho veku rozmýšľali nad tým, že jedného dňa sa môžu so mňou hrať. Bam, máme tu ďalší merch. Strašne sa mi páči, ako tá šiška lieta. Toto musím oceniť, že toto má aspoň vlastnú stránku. Aj keď ja som iba malý, zelený, vybušný, kockatý chalan, prepáčte, že vám do toho rozprávam. Ja som sa chcel iba vyjadriť. Viete, tým, že mám 14 rokov, tak si robím srandu z ľudí, ktorí dania.
To je taká choroba z povolania. Stay in school DR. 13 eur, to je celkom dobrá cena. Škoda, že som dropout a už nechodím do školy. Však ja nemám dokončenú ani základnú školu, mne monitor nič nehovorí, nie tak monitor na Macbooku. Fú, budem si musieť dať na seba nejaké kodejnové brnenie, v ktorom žijem trap life. A čo je real na tomto je, že ja si to naozaj oblečiem a ja naozaj žijem to, čo je na tej mikine napísané. A ty máš doma šišky? Aj videá, aj merch, aj Dievča v klube pre svojho kamaráta vyberám tak, aby som to vedel použiť aj ja. Ale bohužiaľ som asi na toto too fucking real. Nevadí, ja si postavím vlastnú scénu, dojesem buldozer a postavím na taký mrakodrap a tam budeme všetci flexiť, nebojte sa. Na záver som našiel túto najznámejšiu stránku, a.k.a. prepálená kreková žiarovka. Keď sme boli doteraz na Pornhube, tak toto je fucking deep web s detským pornom. Back to school, však jasné, všetci idú naspäť do školy, tak treba ruksaky, zošity, pera. A viete si predstaviť tú depresiu 11-ročného chalana, ktorý nevie desiatník, od ktorého youtubera si má kúpiť. Ja to beriem asi moc dramaticky, veď viete, že som malý zelený výbušný chalan, ktorý je v podstate neškodný a milý. Bang, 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 bang. Ešte niekto má zošit. Bang, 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 bang. Toto cením, toto je aspoň originálne. Dobre, tak teraz sa budem musieť prescrollovať cez všetky vaky. Normálne idem jak do bane. Musím si prekopať cestu svojim Diamond Pickaxom až ku dnu, aby som sa dostal k ďalším youtuberským produktom. Počkaj, mamina, tvoja peňaženka ešte neskončila. Chápem, že merch je niečo, cez čo môže divák podporiť daného youtubera, ale príde mi to tak, že za chvíľu začnete robiť aj paličky do uší. No jasné, každý youtuber musí mať ešte svoj popsocket na telefón. O čo mi ide je, že schovávam svoj neúspech za slovíčko underground. Ja budem robiť lízatka, ktoré budú chutiť ako ja. Dievčatá, objednávajte cez direct na Instagrame. Mne príde strašne ľúto, že žiadny z vás nie je natoľko originálny, aby dokázal na nejaký produkt napísať viacej ako svoje meno. Všetkým nech sa darí bola od začiatku moja myšlienka, ktorej som nechcel dať čisto iba video, kde by som povedal o tom, že si myslím, že ľudia by si mali viacej prijať. Rap life je niečo, čo ja žijem. Vieš, že je to niečo, čo odráža niečo, čomu ja verím. Nie je moja hlava odfotená s obrovským nápisom Slimso, ale asi som fucking divný. Ale chcel by som vám ešte všetkým povedať, že ešte som ani nezačal.